Dobrý deň, priatelia. Volám sa Igor Štol a som šachový veľmajster. V spolupráci s Bratislavskou šachovou akadémiou sme pre vás pripravili sériu prednášok na témy, ktoré budú niesť celkový názov 7 princípov pozičnej hry. Každá lekcia bude pozostávať zo 4 videí, ktorými sa budem usilovať podľa svojho vedomia a svedomia, čo najlepšie ilustrovať danú tému. Mojou snahou bude vás poučiť o dôležitých aspektoch šachu, a občas si teda neodpustím nejaký taký mentorsko-profesorský tón. Avšak tí z vás, ktorí sa v minulosti zúčastnili mojich prednášok naživo, vedia, že aj humor má v nich svoje miesto a dúfam, že aj teraz sa aspoň trochu pobavíte. Určite to nebude o nejakom suchom biflovaní poučiek, na to je šach príliš rôznorodý a bohatý. Má veľa axiom a práve tým podstatnejším sa v prednáškach budeme venovať. Jedno vám však zaručujem, len veľmi málo z týchto pravidel platí úplne bezvýhradne a za každých okolností. Dodám ešte, že tieto videá nevznikli všetky naraz, ale postupne, tak ako sú zverejňované na YouTube. Preto nás aj teší váš záujem, poznámky či pripomienky. Pokúsim sa na ne aj reagovať, tým vlastne formu či dokonca aj obsah nasledujúcich klipov môžete sami priamo ovplyvniť. Iste ste si všimli, že vo videách vždy ukazujem a komentujem jednu partiu. Je to preto, lebo podľa mňa práve partie majstrov v ich celosti sú najlepším študijným materiálom. Môžeme sa poučiť z ich hry nielen v momentoch, ktoré sú relevantné pre práve rozoberanú tému, ale dokonca aj z chýb, ktorých sa dopustili. Čiže ak vás povedzme po zhliadnutí prvého alebo druhého videa z niektorej témy napadne dobrý ilustračný príklad, kľudne to napíšte do komentov. Našou šiestou témou je zhromažďujte drobné výhody a toto už je tretí klip. A minule, ku koncu toho druhého, som avizoval, že dneska si ukážeme jednu moju partiu. No, je to partia s maďarským, vtedy bol medzinárodný majster, maďarským medzinárodným majstrom Petrom Vargom a hrala sa v slovenskej extralíge v roku 2001. No, Varga je známy svojím solidným štýlom a hráva celú svoju kariéru, čo viem, tak hráva Slovansku. No a práve vtedy som poprvýkrát, myslím, zahral systém, ktorý som neskôr hral už viackrát, alebo aj veľakrát, dá sa povedať, spojený s ťahom E3. No, kedysi som hrával aj hlavné varianty, deberie C4, toto je vlastne klasická slovanská. Potom neskôr sa preorientoval na tie systémy z E3. Jazde C6, D4, no a teraz prišlo strelec F5. No, toto je jedna z hlavných myšlienok slovanskej, preto vlastne čierny nehraje E6 a hrá najprv C6, aby toho strelca C8, aby ho dokázal vyvinúť aktívne po tej diagonále C8 H3. No. V systémoch z E6 často s tým má problém. Musí presadzovať postup E5 alebo nejako fiančetovať toho strelca. V slovanskej je to pomerne priamočiare. No, tak jedna z možností ďalších je strelec G4. Aj toto mi hrali ľudia. H3, strelec F5, ukážem časť partie s Ďurom Lípkom z roku 2019. No, tu je celkom dobré G4. Strelec G6, jazdec E5, bieli podobne ako v tej hlavnej partii, čo si ukážeme. Aj tuto sa bieli snaží získať dvojicu strelcov. Tu pravda ešte jazdec nie je na C3 a môže ísť aj na D2, čo má určité výhody. No, najsilnejšie pokračovanie tu je jazdec BD7. Juraj Variad asi nepoznal celkom dobre, snažil sa teda toho jazdca dostať silou z E5 a obával sa zrejme nejakého postupu H4 po jazde z BD7, no ale ja som aj tak chcel zobrať na G6. No a tu predsa je to vzniká lepšia situácia, ako keď sú jazdci na D7 a F6, tak ten druhý jazdec čierneho už sa môže vyvinúť len na pole A6, kde nestojí nejak extra dobre. No a bielý má dvojicu strelcov, tak ich je v záujme bieleho otvoriť hry. E4, D4, jazdec E4, rošada, teraz aj priamo D5. No, tá hra sa otvára,
a tí strelci budú silní. Podarilo sa mi získať výhodu. Tak sa vrátime sa k strelec F5. Ešte len spomeniem E6. To vlastne nie je slovanská, to je snaha o prechod do poloslovanskej. Tu bieli po jazde C3, jazdec BD7, vznikajú nejaké také meránske, antimeránske systémy, ale dá sa hrať aj B3. Zaujímavý ťah je aj B3, s tým, že bielý sa až neskôr rozhodne, že kam vlastne tento jazdec, kam ho nasmeruje, či na C3 alebo na D2. No. Dosť bolo teoretického okienka, poďme k partii. Prišlo jazdec C3, E6, no a teraz jazdec H4. Toto je najlepší spôsob, ako možno aj jediný spôsob, jak tu bojovať o prevahu. Pokiaľ čierny bude môcť kľude dokončiť vývin, uchová si toho strelca na F5, a tak bude stať dobre. No. Dáma B3 je menej podarené. Dáma B6, a teraz bielý, keď hrá C5, tak čierny nebude meniť. Toto je práve výhodné pre bieleho, lebo teraz sa dostane k postupu B5. To už nevie zabrániť tomu postupu, aj na A6 príde B5, na tom dánskom kríle bielý získa tlak výhodu. Ale čierny ustúpi dámou. No, a táto pozícia nie je celkom jasná. Bielý možno prískoro vyriešil to napätie v centre. No, a čierny má možnosť aj podkopať ten bielý pešiakový reťazec v neskoršej fáze partie, zahra B6. Jazdec H4 je teda silnejšie. No. Tak tu má čierny viacero možností. Väčšinou sú to ústupy strelca. No, nechce si dopustiť branie priamo na F5. Varka zahral strelec E4. Strelec G4 je slabší ťah. Po strelec G4 príde dáma B3 a potom teda bielý pokračuje H3, G4, znovu získa tú dvojicu strelcov a aj za lepších okolností. To sa bude podobať trochu na tú partiu s Jurom Lipkom, čo som ukazoval. Ďalší ťah, ktorý sa hráva tu, je strelec G6. To už je solidnejšie ako strelec G4. Tu, pokiaľ bielý okamžite vezme na G6, tak otvorí pre čiernu väžu ten H-stĺpec. A bude musieť veľmi opatrne zvažovať, že či spraví teda krátku rošádu, či sa poponáhla s krátkou rošádou. No. Lepšie je počkať predsa len. Čiže strelec E2, jazdec BD7, ešte teda rošádu správame, strelec E7, a teraz ešte stále nie je brať na G6, ale G3. No. A až po rošáde. Teraz je vhodný moment, väža už opustila H-stĺpec, bielý zinkasuje tú svoju dvojicu strelcov, no, a pokračuje vo vývine. Toto je znovu ukazujem ďalšiu svoju partiu, čo som hral v roku 2018 s Pavlom Čechom. Strelec A6, prišiel strelec F3, B5, dáma E2. Bielý má príjemnejšiu pozíciu. Má dvojicu strelcov, pripravuje postupne nejakú expanziu v centre. No, pravda, do nejakej hmatateľnejšej výhody je ďaleko, ale super to nezahral veľmi dobre a pomerne rýchlo sa dostal do výrazných problémov. Tá výmena ešte povedzme, ale ten výlet dámov na A3 už dobrý nie je. Teraz prišlo C5 a tá dáma už má problémy sa vrátiť, proste bez straty kytičky, tak povediac. No, prišlo ešte k nejakým ďalším výmenám, strelec D8 a dáma C2. No a teraz teda hrozí priamo jazdec B1 a tá dáma nech ide na B4 alebo nech ide na A5, tak bielý bude brať zase pešiaka na D5. No. Čiže tu na čierny stráca pri najmenšom pešiaka a to dôležitého centrálneho pešiaka, čiže tá pozícia je prakticky beznádejná. No, vrátime sa, nestalo sa strelec G6, ako som spomínal, stalo sa strelec E4, F3 a až teraz strelec G6. No. To F3 pôsobí takým dojmom, že bielý vlastne oslabil svoju pozíciu, ale má to aj svoje pozitívne stránky. Niekedy v neskoršom priebehu partie, keď teda bielý bude brať na G6, tak potom sa rýchlejšie dostane k centrálnemu postupu E4. No. Pravda, zatiaľ nemá veľmi význam brať okamžite. Dáma B3 je tu hlavný ťah. No. A dnes môj super zahral dáma B6, čo sa vtedy považovalo, však partia už vyše 20 rokov, čo sa hrala, vtedy sa dáma B6 považovalo za hlavnú reakciu čierneho. Dnes je to naopak. Dneska skôr prisahajú na dáma C7.
Strelec D2, strelec E7. No. Tak tu má bielý veľa rôznych pokračovaní. Môže brať na G6, môže zahrať G3, môže spraviť dlhú rošádu. Boris Avruch, ktorý teda napísal takú sériu zaujímavých knižok o repertoári bieleho spojenom s D4, doporučuje branie na D5 okamžite. No. A po C berie D5, teda teraz berie a robí dlhú rošádu. Jazde C6, král B1. S tým, že teda bielý v ďalšom priebehu môže nejako nastúpiť pešiakmi na tom kráľovskom krídle, obzvlášť pokiaľ bielý teda, pokiaľ čierny spraví krátku rošádu. No. A má tu dvojicu strelcov. No je to, trošku je to lepšie za bieleho, celkom taká príjemná pozícia. Dáma B6, tu už teda čierny, ale už koketuje s myšlienkou, že by zobral na B3 a potom môže ísť strel C2. Čiže tu už má význam teda zobrať. Jazdec krát G6 som aj zahral, prišiel strelec D2. Jazdec BD7. No a vtedy teda, ja som sa nejak veľmi nezamýšľal nad tým, som sledoval nejaký vzor, ako pripravoval som sa na partiu a spravil som kľudne dlhú rošádu. Dnes sa už sa hrávajú aj iné ťahy. Zaujímavé je napríklad G3. Je to také pomerne pružné. Napríklad na strelec D6 tu bielý nemusí robiť vôbec dlhú rošádu, môže ísť kráľom na F2. A pokiaľ sa čierny pokúša o nejakú tú protihru, tu zase je ten motív, čo som spomínal, bielý vynúti tú výmenu dám a zahra B4 s ďalším B5 a získa zreteľnú prevahu. Pokiaľ čierny teda nejde strelcom na D6, pokiaľ ide na E7, tak tu na kráľ F2 príde G5, toto, tu je tá situácia iná, po C5 čierny nebude meniť dámy a má protihru. Má protihru, ktorá je spojená najmä s postupom G4. No, ale na strelec E7 nevytvára to hrozby ako tým bielým pešiakom G3, H2, no, tak bielý môže spraviť tú dlhú rošádu. No. Tak ja som vtedy, hovorím, nešpekoval som na nejakým jemnosťami, urobil som dlhú rošádu. No. A super teda spravil tiež dlhú rošádu, čo nie je najšikovnejšie inač. No. Lepšie je vziať okamžite. Strelec D6, no a teraz H3. No teraz vlastne G3 nemôžem hrať, teraz musím hrať H3. No a černý môže hrať A6, strelec D3 a teraz jazdec H5. Hral som toto ešte v jednej ďalšej partii s Pálom Kišom. Ten mi spravil dlhú rošadu. Tu podaril sa mi získať prevahu, ale nevedel som ju vystupňovať. To ukazuje tá slovanská je fakt skutočne dosť pevné otvorenie a tu na sa mi nepodaril, bielý má centrum, má dvoch strelcov, ale tá pozícia je taká privretá a nevedel som, čo si mám s tým poradiť veľmi. No, nakoniec som uzavrel som centrum, ale tu na bielý, tu na nemá bielý nič. Tu nejaké, že ten, tí pešiaci, tie slabosť tých zdvojených pešiakov na kráľovskom krídle alebo pešiaka A6 je taká skôr iluzorná. No. A po nejakom dlhom manévrovaní to skončilo remízou. No, ešte silnejšie, ale miesto toho A6 jazdec H5, strelec D3, tak. No, a ja som vychádzal pri príprave vtedy, v tom roku 2001, som vychádzal z partie Kramník Širov. No, vieš, a H1, no a vtedy Širov zahral dlhú rošadu. Potom už neskôr pochopili, že majú hrať buď A6, alebo majú zahrať jazdec F5. Tu má čierny pomerne slušné šance na vyrovnanie. No, po tej dlhej rošade práve bielý výhodne dokáže otvoriť centrum. Prišlo C krát D5, no a teraz C krát D5 jazdec B5 je nepríjemné. Strelec B8, král B1, toto nie je dobré. A E krát D5 umožňuje E4. Tá hra sa ďalej otvára, no a čím viac je otvorená pozícia, tak tým viac to vyhovuje tej dvojici strelcov. No, Širok zobral, zahral F6, prišlo veža E3, no už bielý teda koketuje s myšlienkou E5, jazdec H5, veža F3 a po G5 E5. No, čím viac sa to otvára, tým viac sa tí strelci tešia. Len zopakujem to, čo vlastne sa dialo. Tá partia myslím skončila remízou, teda, no ale až ubránil sa ten Širov trošku so šťastím a myslím, že až po chybách supera.
Tak sa vrátime ako k tomu, čo sa stalo u nás. Miesto dáma bere B3, teda super spravil dúro šadu. A ja som zahral strelec D3 a nakoniec vlastne vznikla tá istá pozícia. No. Ale bielý môže hrať aj dáma C2. Môže to využiť, tá dáma na B6 teraz nič moc nerobí a bielý si uchová dámy na šachovnici, uchová viacej napätia a má príjemnú pozíciu s dvojicou strelcov a pravda aj s možnosťami nejakého útoku vzhľadom na to, že dámy sú na šachovnici. No. Ale ja som teda to nevyužil, túto možnosť, ktorá nakoniec sa vyskytla v praxi až neskôr. Ako prvé partie, čo som videl z dáma C2, som videl, že sa hrali až okolo roku 2010. No. Tu nás sme prešli vlastne do tej partie Kramník Šírov, teraz D6, H3. No. No a teraz som spomínal, akože túto čierny má tie možnosti, no má, môže hrať buď A6, alebo jazdec H5, vieš, E1, teraz po kráľ C2 pôjde jazdcom na F5, alebo zahrá A6 znovu. No, stojí celkom dobre čierny. No, stojí pevne, postupne nakoniec môže úplne vyrovnať hry. Ten Varga to chcel urobiť tak, proste chcel vyrovnať rýchlejšie. Chcel forsírovať hru. Zahral E5. To, nemusí to byť špatný ťah, ale je to trochu proti duchu tej logiky, že teda to otváranie hry vyhovuje tej dvojici strelcov. No. Môže černý hrať C5? To tiež otvára hru a tiež by si človek povedal, však prečo to robí, však super má dvoch strelcov. Ale tu sa čierny snaží o symetrickú pozíciu. A to práve uľahčuje obranu proti dvojici strelcov. Napríklad po CD5 čierny vezme na D4, teraz D krát E6 je jazdec C5, stráca figuru bielý, pravda, jazdec B5, jazdec C5 tiež nie je nejaké extra výhodné. No tak teda dobre, zoberieme na D4, jazdec krát D5, jazdec D5 a D5, toto je sterilná pozícia, tu bielý žiadnu výhodu nemá teda. No. Silnejšie je zahrať jazdec B5 a po ústupe strelca kráľ C2, proste snažiť sa držať napätie. No. Ale či tu má bielý nejakú prevahu, to ťažko povedať. No čierny má svoju protihru proste. A tá pozícia, hovorím, ako ostáva viacej symetrickou, čo čiernemu zjednodušuje život, pokiaľ bojuje proti dvom strelcom. Pokiaľ bielý miesto kráľ C2 vezme, tak čierny môže zjať aj jazdcom tentokrát E4. Vráti sa jazdcom na F6 a má protihru. Dobre, nestalo sa C5, stalo sa E5. A teda tu k tej dvojici strelcov aj pribudne asymetria. Asymetria, ktorá vlastne vyhovuje tej dvojici strelcov. No, čiže nehrá bielý CD5, tak, teraz znovu zase D bere C6, vedie strata materiálu, tak to už vôbec nie. ED4, jazdec krát D5, to sme spomínali, túto pozíciu. Jazdec bere D5, C bere D5, tam nemá bielý vôbec šance získať prevahu. No, ja som zobral som na E5. Čím by ste brali? Ktorou ľahkou figurou by ste brali na E5? No. Vyzerá to tak, že čo sa pýtam, také hlúposti, však logicky treba zobrať jazdcom a to získava tempo. Je to pravda, ale neviem, či nie je lepší ťah strelec krát E5. A ten jazdec možná bude mať lepšie pole C5. Nejako. To je otázka. No. Alebo pôjde na B6 teda. A čierny aj tuto má protihru. No. Jazdec krát E5 sa dá hrať, ale najmä spojení s tým ďalším ťahom, to je podľa mňa ústupok. No. Teraz teda ten čierny, lepšie pokračovanie tu bolo strelec B4. No, a tak stojí bielý možno príjemnejšie, ale to platí aj v partii, to bude výraznejšie. Jako to otvorenie hry a ešte navyše teraz vlastne čierny získal síce akoby majoritu na dámskom krídle, ale ja si neviem si predstaviť, že tí černí traja pešiaci na tom dánskom krídle ako by sa dokázali presadzovať proti tomu B a C pešiakovi bieleho. Ako si černý vytvorí nejakého voľného pešiaka. No pokiaľ bude hrať A6, B5, tak skôr len oslabí proste to dámske krídlo. No, on zahral teraz B4. No a tak nechcem to ja teraz dopustiť jazdec D3. Dá sa tomu zabrániť ťahom kráľ C2, to mi pripadalo najlogickejšie. Pokiaľ by hral bielý strelec E1, tak tu môže čierny hrať G5, myšlienko G4.
Aj ten jazdec proste na tom E5 stojí celkom dobre, zahnať ho nebude až také jednoduché. Čiže to stres E1 je predsa len pasívnejšie. Král C2 je harmonickejší ťah. No, aj tuto zahral čierny G5. No, to je celkom dobrý pozičný ťah, ale tu konkrétne nie je veľmi opodstatnený. Ako tu konkrétne vlastne Bielý mohol, však si ukážeme, tu som nezahral dobre, zase nezareagoval som dobre, a Bielý tu mohol zväčšiť svoju prevahu. No. Tak čo má čierny hrať miesto G5? Môže hrať také jednoduché ťahy, ako treba A6, alebo jazdec ED7. No ale to nemení nič na veci, na tom, že teda Bielý má dvojicu strelcov a môže ďalej bojovať o prevahu. No, stojí o niečo lepšie. Konkrétnejšie je jazdec H5. Tak s myšlienkou jazdec G3. Na to som aj v nejakých poznámkach som to napísal a aj som to chystal. Počas partie som chcel hrať F4. To je dosť záväzné. No, dobre, teraz nebudem hrať takto, lebo po F krát E5, C3, 50, G4 šach a Bielý získa figuru. A černý ústupí jazdcom. Jazdec E4. Strelec bre D2 by vyhovovalo Bielému. Ale černý zahrá veža E8. No, teraz nejaký jazdec G5, toto už je výhodné skôr pre čierneho. Tuto sa všetky čierne figury rozohrali, Bielému tam visí jazdec, pešiak na F4. To nechceme. Tak strelec krát B4, veža E4, teraz môžem hrať veža E1. No. Ale príde veža E3, po tej výmene, teraz Bielý vnikne na 7 a hneď získava pešiaka naspäť. No. Toto sa mi zdalo, pôvodne sa mi to zdalo výhodné pre Bielého, no ale to pozícia sa zjednodušila hodne, po jazdec B6 má černý protihru a mal by tú partiu zachrániť. Jako, tu tá výhoda Bielého je veľmi malá, sa rozplýva teda. No. Čiže jazdec H5 bol taký konkrétnejší ťah a bol silnejší ako to G5, čo sa stalo. No. Ja som teraz počas partie som chcel zahrať E4. On si, že to je skvelý ťah, napadám mu toho G5 pešiaka a však to tam patrí, aj rozohrávam trošku toho strelca na D2. No nakoniec som si to rozmyslel, naozaj keď čierny pokrie toho pešiaka takto pasívne, tak Bielý zahrá strelec E3, môže zahrať aj H4 a má výhodu. No, tu na Bielý dosiahol to, čo chce, pozícia sa trošku pootvorí a je to len v prospech Bielého. A ja som sa zlákol ťahu jazdec H5. No a bol som, skutočne nespočítal som to dobre, si hovorím, dobre, teraz príde strelec, bere G5, na to dojde F6 a tu ten čierny získa toho pešiaka späť. Potom teda skočí na G3, vymení mi strelca a budem vysieť na C4. No. Ale v skutočnosti je to tak, že teda ja môžem vymeniť, môžem zahrať strelec E3, tu na nemá zmysel F4 veľmi. No, to po bráni na G5, na E5, jazdec F4, toto je nejasná pozícia. Ako tu čierny síce má pešiaka menej, ale bielý pešiak je zdvojený a čierny má kompenzáciu protihru. Tak ale strelec E3, jazdec G3, veža E1, no a jazdec E2, veža E2, na jazdec krát C4 príde strelec krát A7 kľudne. No, však to je tiež pešiak, Bielý ostáva s pešiakom navyše, keď sa pokusí uzavrieť toho strelca čierny, no tak príde král B3, to je vidlička. Vlastne núti čierneho zobrať, no a teraz ak nechce stratiť toho B6 pešiaka, no tak bude musieť zahrať B5, no a uvoľní znovu toho strelca, tu má Bielý strelca proti jazdcovi pešiaka navyše, no koncovka je technicky vyhratá. Postupne by mal uplatniť toho pešiaka. No. Čiže jazdec H5 nebolo treba sa báť a bolo treba teda zahrať to E4. No, tak ja som si to ale rozmyslel na vlastnú škodu. No, som si uvedomoval, že nedostatky toho ťahu, som pokračoval F4, myšlienka je podobná, otvoriť hru. Ale za to Bielý tu oslabil pole D4. Kde teda by mohol skončiť čierny jazdec. A nasledujúca fáza je práve spojená s bojom Bieleho proti tomu, aby náhodou ten čierny jazdec sa na to D4 nedostal. No, prišlo jazdec G6, OK, G3. No, keď čierny zahrá jazdec E7, tak to ja sa tam nepustím, teda nepustím ho na F5, zahrám G4. No, to je asi lepšie ako strelec D3, na to môže prísť C5, a teda ten jazdec už ťažko tomu zabrániť. Ale G4 je protivnejšie, lebo po C5 príde G5.
a potom strelec na G4, tam aj ten jazdec môže na D4 skončiť, ale zase bielý získa D5 pole pre svojho jazdca. No. A tuto tí strelci hrajú, to, tá majorita je pohyblivá, tu má bielý návrh. No, tu stojí príjemne v celku. Takom miesto jazdec E7 sa stalo veža E8, čo je logickejší ťah aj. No, prišlo veža E1, jazdec F8. Takto sa snaží nasmerovať toho strelca na toho jazdca na D4 cez E6. Strelec D3. No a černý mal pokračovať v tom svojom pláne. Mal zahrať jazdec E6. No, a po strelec F5. OK, jazdec je viazaný, môžem ho pokryť a potom ďalej potom zahrám král C7 a ho odviažem, alebo zahrám G6, zaženiem toho strelca. A čo ma bieli robiť? Ako bude bojovať o to pole D4? Tu je tá pozícia vyrovnaná. Ako tu vlastne takto by čierny potrestal toho bieleho za ten ťah F4. No ale Varga zahral strelec C5, čo je slabšie. No, teraz som vymenil veže. A ponúkol som ďalšiu výmenu veži. Nejako. No. A tá veža E1 strelec E1 bielemu vyhovuje celkom. No, tuto má mobilnú majoritu na kráľovskom krídle, má dvojicu strelcov. A toto je príjemná koncovka. Čiže je v záujme čierneho teda vyhnúť sa tej výmene veži. Na nejaké veža D8... Pôvodne som chcel hrať, tuším, jazdec A4, sa mi páčila takáto myšlienka. Môže byť, no, tu veža E7, veža D7, teraz mám SF5. Vlastne, a tuto vlastne získava materiál biely, čiže strelec F2 nie je riešenie a po jazdec A4 stojí biely príjemne. No, dá sa hrať aj G4. Tým, že tí pešiaci sa pohnú. A tak jazdec, keď aj skončí na D4, to ešte nie je všetkým dňom koniec. Nakoniec na jazdec E6 ešte stále mám strelec F5. Jazdec E6 sa stalo v partii. Čierny teda nechal si tú vežu na E-stopci, šiel jazdec E6, prišlo strelec F5. No. A tu som teda musel, strelec F5, tu som musel počítať variant strelec F2, veža E2. No, strelec bere G3 nie je veľmi dobré, lebo bieli zahra veža G2. Ja tu nás získam vlastne naspäť toho pešiaka. Strelec H4, veža krát G7. Pešiak je späť, hra sa otvorila a to vieme, to vyhovuje bielemu proste pri tých dvoch strelcoch. No. A černý neudrží toho pešiaka G7, lebo jazdec H5, strelec G4 vedie k strate figúry. No a po strelec F5, teda strelec F2 nie je ideálne, ale není ideálne ani to, čo zahral Varga. On išiel král C7. Miesto toho mali s kráľom na D7. Mal sa snažiť brať späť na E6 figúrov. No, po jazdec E2, ok, už bielý pokryl to pole D4, G6, C3. Bielý stojí o niečo lepšie teda, ale tá čierna pešiaková štruktúra ostáva neporušená. Má stále len dva ostrovčeky. No, a uvidíme, že tá pešiaková štruktúra toho vlastne bielý získa vlastne ďalšiu výhodu, alebo, ako sme mali tú tému predtým, vymení jednu výhodu za inú. Po král C7, tu už ťažko mi je udržať tú dvojicu strelcov, to jazdec D4 šach hrozí, ale dá sa brať na E6 a teraz je to jedno, čím čierny zoberie, bude mať potrhaných tých pešiakov kráľovského krídla. Keby zobral pešiakom, znovu som chcel hrať jazdec E4. No. Ale dá sa hrať aj strelec E3. No. V obidvoch prípadoch teda bielý má prevahu v koncovke kvôli lepšej pešiakovej štruktúre. No. Party teda šlo veža E6, veža E6, F6, král D3. Bielý môže centralizovať kráľa a na král D7 jazdec E4. Ďalšia výmena. Ďalej bielý aktivizuje toho svojho kráľa, tým vlastne, že sa vymenili aj všetky veže a už aj ďalší pár ľahkých figur, bielý kráľ môže aktívne sa zapojiť do hry. Oveľa aktívnejšie ako pri viacerých figurách na šachovnici samozrejme.
Aj tuto teda šli iné ťahy, G4, strelec E3. Jazdec E4 aj počítač označuje za najsilnejší ťah. Jazdec krát E4, král krát E4. No, bielý má teda tú majoritu na tom kráľovskom krídle a tá je mobilnejšia ako tí pešiaci čierneho na tom dámskom krídle. No, tak tu prichádzalo do úvahy strelec E7. No, stále stojí bielý lepšie. No, môžem hrať F5, môžem zahrať H4 a postupne ďalej postupovať tými pešiakmi H5, G4. A bielý má šance na výhru. Ako. No, ale tak uvidíme, čo sa stane v partii. Strelec F2, teraz to šlo samozrejme G4. No a tuto čierny si neuvedomil, že čo mu vlastne hrozí. No, to teraz teda ten bielý v podstate... Ako sme mali ten prvý klip, tú Rubinsteinovú partiu, klip na tému zhromažďovania drobných výhod, tak tam sme videli, jak Rubinstein veľmi ochotne menil figury. A táto partia je v niečom podobná. Tu bielý vlastne každou výmenou sa mu podarilo proste nejakým spôsobom získať nejakú ďalšiu malú výhodu. Napríklad tá výmena na E6 zhoršila čiernu pešiakovú štruktúru, alebo ju vymeniť teda. Vymenil som dvojicu strelcov za ďalšie zlepšenie pešiakovej štruktúry. No. A čierny si neuvedomil, že vlastne bielý chce vymeniť aj tie posledné figury, čo sú na šachovnici. Chce prejsť do pešiakovej koncovky. Pešiaková koncovka je za čierneho beznádejne prehratá. No. Napríklad, keď by zahral čierny B5, chceme rozhýbať majoritu, tu na bielý spraví presne to isté. Vymení tých strelcov A5, král D4, král D6, H4. Bielý postupuje pešiakmi G a H a čiernemu sa nepodarí zbaviť sa vlastne z tých pešiakov na dámskom krídle. Jednoducho tam stratí pešiaka na dámskom krídle a nebude mať ani šance na protiútok na tom kráľovskom. No, lebo musí zadržiavať tých voľných pešiakov. Pokiaľ zahrá miesto B5, pokiaľ zahrá A6, tu môže byť problém to, že ja napadnem pešiaka, dobre, príde G6, teraz D4, tá pešcovka je stále špatná, a teraz C5. No, v strelcovej koncovke nie je veľmi rádno dávať pešiakov na pole farby vlastného strelca. No ale problém je v tom, že tu vlastne je úplne znehodnotená tá čierna majorita. No. A bielý teda hrozí si vytvoriť vzdialeného voľného pešiaka na tom kráľovskom krídle, napríklad král F3 a strelec F2, alebo zahrá rovno F5. A tá koncovka znovu dáva bielému veľké šance na výhru. No. Tak ešte relatívne najlepšie bolo zahrať nejaké B6 alebo strelec H4. No ale aj po týchto ťahov, ja neviem, po B6, F5 stále bielý je aktívna strana a má reálne šance vyhrať. Peter Varga zahral C5. No a hovorím, tu si nedocenil tú vlastne hlavnú hrozbu. A prišiel strelec E3. No, mal som síce možná menej času ako súper, ale mal som dosť času na to, aby som spočítal, že vlastne tá čierna protihra v tej pešiakovej koncovke jednoducho je nedostatočná. No tak čierny musí meniť, ináč stratí pešiaka na C5. No, tých strelcov teda musí vymeniť. No a prišlo A6. Čierny pohne tú svoju majoritu, no ale uvidíme, že to nejako nevylepšuje jeho pozíciu. No, navyše to naráža ešte na jeden iný problém, ktorý ja som vlastne v partii ani nevyužil. Vedel som o tom, teda, ale nakoniec som si vybral jednoduchšiu cestu, aspoň takú praktickejšiu. No. Čo som tak rozmýšľal tie, že či sa čierny nepokusí si uvoľniť, toto vyzerá šialene, ako čierny obetuje ešte jedného pešiaka, ale pokúša sa vytvoriť si centrálneho voľného pešiaka a skombinovať to s voľným pešiakom na dámskom krídle. Tak, G6, H4, B5. No. A to priznám sa, nespočítal som to dokonca, ale odhadol som to, že to je jednoducho prehraté. No, je to tak, akože úplne najjednoduchšie tu je zahrať G7, kráľ F7 a teraz B4. C bere B4, C5. No, po B3 idem král D2. A tí bielí pešiaci sú jednoducho rýchlejší. No. Čiže tento motív B4 tam je, ale vyhráva aj C krát B5. Môžem aj takto teda nastúpiť tými pešiakmi. Pokiaľ čierny zahrá král F6, G5, tak ja idem dopredu, král D3, E5, B3. Tu je čierny v cugzwangu.
proste neudrží to a bielý postupí tými pešiakmi ďalej, proste dostane sa na H6, G7, G6, nakoniec spatuje toho čierneho kráľa a bielý vyhraje teda. No. Keď hrá čierny E5, kráľ E4, C4, dobre, teraz kráľ berie E5, ide vlastne už tiež, no ale môžeme ešte si dovoliť proste postupovať tými pešiakmi a teraz teda bielý dá mat. C3 príde kráľ F6 a H7 s matom. No, čiže dávno predtým, ako čierny si postaví dámu, tak dostane mat. No dobre, G5 je také zúfalstvo. No, partii sa stalo A6, H4, B5. No ja som zobral na B5. No. To je technická výhra, ale už som spomínal, bielý tu má pešiakový prielom. Vlastne tu bielý si vytvorí pešiakov na opačných krídlach, C pešiak a voľný a H pešiak. No a jeden z nich prejde do dámy. Ako tu čierny je príliš pomalý s tou protihrou. No, tu už vlastne je král C1, král A3, král B1, no a H5-šaka už nestihne zadržať, proste je príliš ďaleko kráľom. No, a keď hraje A5, tak idem H5. No ale, no hovorím, ako vedel som, že vyhráva aj C berie B5 a nechcel som riskovať, že sa niekde prepočítam v nejakom taktickom variante, tak som teda jednoducho vymenil tých pešiakov, zahral H5. Prišlo kráľ E7, G5, kráľ F7, kráľ E4, kráľ E7, kráľ E5. A čierny je v nevýhode ťahu. A teraz proste musí spraviť nejaký ústupok, už kráľ D7 nemôže, lebo to ide mimo štvorca pešiaka. A keď zahrá C4, tak sa vytvoria diery medzi tými čiernymi pešiakmi, bielý kráľ sa vráti pre tých pešiakov. Pokiaľ zahrá čierny kráľ F7, no tak príde král D6, C4, král C5. A už bielý ide zbierať čiernych pešiakov. No tak stalo sa teda B4. No a bielý král sa vracia. A už smeruje na C4. Teraz už plán je jednoduchý, král D3, král C4. No, prišlo C4, král D4. No a teraz teda E5, to je taký posledný zúfalý pokus. Samozrejme, teraz nemôže bielý zobrať kráľom, lebo ten čierny C pešiak utečie do dámy. No, ale pešiakom sa dá brať. Pešiakom sa dá brať a čierny sa vzdal v tejto chvíli. No. A takisto miesto brania na E5 sa dá zahrať aj kráľ bere C4, F4, kráľ D4. Aj takto bielý vyhraje, no to F krát E5 je jednoduchšie. Tuto sa čierny vzdal, pretože tí pešiaci dámskeho krídla padnú. Celý ten prielom vlastne nedokáže on realizovať, pretože po F krát E5, C3, príde BC3, B3, král D3. Jednoducho bielý král sa vráti do štvorca. To jediného voľného čierneho pešiaka zadrží a tí bielí pešiaci rozhodnú partiu. No, čaká nás ešte jeden posledný klip na tému zhromažďovania drobných výhod a možno vám tu zatiaľ nejaký šachista chýba. Tak poslednú partiu na šiestu tému si ukážeme Magnusa Carlsena. Magnus Carlsen je technik par excellence, v tejto disciplíne je najlepší na svete a v šachu vôbec, napriek tomu teda, že teraz nedávno prišiel o titul majstra sveta, ktorý sám odmietol alebo rozhodol sa ho neobhajovať. Tak jeho technické výkony ako sú skutočne niečo, z čoho sa môžeme učiť. Tak na budúce teším sa na vás a ukážeme si partiu Magnusa Carlsena.